No, ¿verdad? Počkaj. Na kolena pakla. A ty hýbaj kola. No, nechá vyšlo. Tak rastík bude v strede. Mali sme dvoch? Áno, áno. Tak rastík si jedného vyberne. To bolo by dievča nejaké pekné, keby vybral do stredu. Aj zo škôlkárov môžeš vybrať. No, vyber jedno, nejaké dievčatko. Toto sa hlási, poď. Bude spolu v strede a ty budeš robiť to, čo on. Dobre? Tak, snažka. No, my sa chytíme za ručky. Pamätáte si slova? Ja vám budem našeptávať. Tak sa chytie. Všetci za ručičky. Všetci, áno. Takže češem si hlavičku. Češem si hlavičku. Počkej, moja zlata, hneď ja to pustím.